Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie Kodiri slovensky. Venujem sa tu tréningu, som v časti pokročilý programátor v kapitole objekty. Čaká nás posledný level v tejto kapitole. Cieľom tejto lekcie bude nájsť jedinečné vlastnosti v prvom objekte a vypísať ich do pola. Využijeme objekt, ktorý sme si vytvorili v minulej lekcii, len ho premenujem na hrdinu 2 a vytvorím si hrdinu 1. Tak hrdina 1 bude mať meno Zart. Zaradenie bude pluhár. A pridáme mu aj vlastnosť dozorca a hodnotou tejto vlastnosti bude pravda za tie dozorca. Takže keby sme porovnávali tieto dva objekty, tak do toho pola by sa nám napísala vlastnosť dozorca, pretože táto vlastnosť je v tomto prvom objekte a nie je v druhom. No aby sme tam mali aspoň dva prvky v tom poli, tak tu pridáme ešte nejakú ďalšiu vlastnosť. Vek. Je s námi. Takže teraz v tom poli bude aj dozorca, aj vek. No ideme vytvoriť tú funkciu, ktorá nám to zistí. To vyhľadávanie je jednosmerné. Keby sme tu pridali nejakú vlastnosť, ktorá nie je tu, tak to nás nezaujíma. Nás zaujíma iba, ktoré vlastnosti z prvého objektu nie sú v druhom objekte. Takže ideme vytvárať tú funkciu. Nazveme ju nájdi jedinečné vlastnosti. No a tá funkcia bude mať dva parametre, bude prijímať dva objekty. Môžeme to nazvať hrdina 1, ale aby to bolo iné ako je to tam, tak to nazveme postava 1. Postava 2. No a vrátime to pole. Najskôr musíme získať prístup k vlastnostiam toho prvého objektu. Na to použijeme metódu toho globálneho objektu kľúče. Použijeme to na tú postavu 1. Takto získame pole s hodnotami meno, zaradenie, dozorca, vek. Mu to všetko reťazce. Môžeme si to vyskúšať. Zavoláme tú funkciu a zavolajme ju s argumentmi hrdina 1 a hrdina 2. Vyskúšame si to. Meno, zaradenie, dozorca, vek. Zatiaľ to funguje tak, ako má. Vymažem to. A ideme pokračovať. Tu bodku dám na ďalší riadok. A pokračujeme metódou reduce. Moja obľúbená metóda. Takže budeme tu mať callback. Množinová zátvorka. Úvodná hodnota bude prázdne pole. Chceme vrátiť pole. Nesmieme zabudnúť na ten return,
Učíme si meno pre akumulátor. No, budú to jedinečné vlastnosti. Takže nazveme to jedinečné. A druhým argumentom bude vlastnosť, alebo kľúč, aby to bolo kratšie. Takže vrátime pole tých jedinočných hodnot. No a ako nájdeme, ktorá vlastnosť je v prvom objekte a nie je v druhom? Využijeme to, že keď nejaká vlastnosť neexistuje v objekte, tak keď k nej pristupujeme, tak nám napíše hodnotu nedefinovanú. Tu budeme prechádzať všetkými tými vlastnosťami prvého objektu, takže môžeme tam dať podmienku. Ak a to, čo sa urobí, dáme sem, takže ak v tom v druhom objekte, čiže v podstave 2, neexistuje hodnota pre vlastnosť kľúč, neexistuje, takže negácia, tak môžeme vložiť vlastnosť kľúč do toho pola jedinečné. Takže pole jedinečné, push, vložíme to na koniec pola a vložíme tam ten kľúč. Aktuálny kľúč. Mohlo by to fungovať. Vyskúšame si to. Takže ak to bude fungovať, tak očakávam výsledok dozorca a vek. Tieto dve vlastnosti nie sú v tomto. Dozorca vek. Perfektne. Dúfam, že aj vám sa páčila táto pekelne skvelá lekcia.